No tak my sme nemali nič dneska, ani vpredu, ani vzadu, takže sa mi to nejako ťažko hodnotí, lebo chceli sme odohrať ten zápas úplne nejako ináč, ale hovorím, bolo veľa vylúčených, to bol už aj môj prvý zápas vlastne v tom Hradci, keď som prišiel a oni dali 2 góly z presilovek, myslím, a už keď viedlo mužstvo 2-0, už sme to otvorili a oni len čakali. Akože Boleslav nehrala nič moc dneska tiež, si myslím, ale zaslúžene vyhrali. No hovorím, nemali sme nič ani vpredu, ani vzadu a oni hrali tie dlhé puky, nastreľovali to na zadný mantinel a to nám robilo veľké problémy vlastne, lebo sme boli stále pod tlakom a tým pádom sme nemohli nejako streliť ani nejaký gól, lebo tých strel sme mali veľmi málo dneska. To predkolo je už asi pase pre nás, takže dôležité bude sa nejako nakopnúť, nejako povedať si, čo robíme zle, nejako to naštelovať, aby sme vyhrali nejaké zápasy a lebo iná cesta nie je, no. Tak to hrať nemôžeme určite, ako dneska.